Nezvíha. Seba spále, začúvame, nemáš pre mňa nejakú robotku? Ale mám. 1202 bytovka oproti škole. 1202? Dobre, opatej som tam. Dobre, placi, čau. Boha, potreboval by som tú dávku. Zavoláme Palcovi. Ten určite niečo bude mať. Serus, Palec, máš pre mňa robotku? Ale mám. Predsúl som takému jednému vykrádačovi do hadzu a robotku. 1202 bytovka oproti škole, opatej hodine, čaf. No dobre, placi. Serus, Vajco, mám pre teba takú robotku. Pomôžeš mi s tým? No, na večer, no. Čau. Ja, kúro, naopak ho mám. No, seru starky. Čo ten večer? Platí? No, dobre. Tých dvoch z autov si dal von? No, dobre, všetko vybavené. Tak sa prichystaj. Kúre, čauko. Joj, Zlatko, dojdem ešte večer. Dobre, držím palce. Kurva. Ty pečen? Ja srdce? A ja maternicu. Dobre. Čo aj má dušať, že bude stále výtovka? No, no, no. Kamarát. Kam si sa vybral, kamarát? Čo kradnúť? Kamarát. Veď Palec mi povedal, že čo mám kradnúť. Kamarát. To ešte uvidíme. Kto bude keho kradnúť? Dobre? No. Poď si to chcem kúknúť, ak to vypadá. Tu si klakni. Starý, šteluješ ten narvev? Ký fajnové nede. Starec, štelujemo! Štelujemo! No, Vajko, poď sem. Kam to ste? Kamera. Občiansky nechcete? No, daj. No to si neberiem potom. Chcem sa poďakovať chalanom, ktorí mi pomohli natočiť toto video. Dominik, Alexej a Rišo. Ich Instagramy máš dole v popisu videa a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zase čus.